Dňa 10.10.2020 prebiehala v oblasti pohoria Tribeč prieskumná akcia. Toto pohorie je známe vďaka vysokému počtu stratených osôb, z ktorých mnohé zmizli bez stopy. Prieskumnú skupinu tvorili príslušníci ozbrojených síl Slovenskej republiky a pohotovostného pátracieho tímu. Pohotovostný pátrací tím je občianske združenie, ktoré sa zaoberá pátraním po nezvestných osobách. Toto spoločné cvičenie bolo určené hlavne na spoluprácu a navigáciu v ťažko dostupnom teréne počas noci a využitie na to určenej techniky. Zároveň sa jednalo o komplexný prieskum pohoria Tribeč zameraný na miesta, v ktorých zmizol najvyšší počet osôb. Členovia skupiny sa tým pádom zamerali na rôzne prepadliská, nebezpečný terén a divokú zver. Keďže skupina bola z prevažnej väčšiny skeptická, nepredpokladalo sa, že by mohla natrafiť na niečo záhadné alebo nevysvetliteľné. Ak by sa tak naozaj stalo, skupina by subjekt vyťahla za uši a priviezla až do Bratislavy. No počas videodokumentácie sa objavili situácie, ktoré nie sú až tak bežné a stoja za zmienku. To, čo sa podarilo prieskumnej skupine zaznamenať a ako celý prieskum prebiehal, uvidíte v nasledujúcich minútach. Účelom tohto niekoľkodňového cvičenia bolo spoločne zdokonaliť systém pátrania po nezvestných osobách. Každý člen skupiny sa zúčastnil dobrovoľne a v čase svojho osobného voľna. Keďže ozbrojené sily a pohotovostný pátrací tím sú súčasťou integrovaného záchranného systému, je nutné zdokonalovať činnosti, ktoré sú kľúčové pri pomoci občanom Slovenskej republiky. Prieskum pohoria Tribeč je neoficiálne cvičenie. Z toho dôvodu je jednoduchšie ho zdokumentovať a taktiež treba dbať na to, že celková atmosféra je o niečo voľnejšia. V prvom rade je nutné vás oboznámiť s problematikou pohoria Tribeč. Od roku 1929 je oficiálne zdokumentovaných a zaznamenaných niekoľko zmiznutí osôb za rôznych okolností. Prvou zmienkou je pravdepodobne povera o predajcoch vracajúcich sa z jarmoku v Topolčanoch. V kronike obce Zlatno sa táto udalosť spomína na prelome 18. a 19. storočia. V tom období viedla cez Javorový vrch furmanská cesta. Po nej prechádzala skupina 8 predajcov, ktorí boli neskôr nájdení s mnohopočetnými zlomeninami a hlbokými reznými ranami. Prítomnosť zarobených peňazí na mieste vylúčila možnosť lúpežného prepadnutia. Dnes je na tomto mieste jarmočný kríž. Následujúce zmiznutia sú relatívne dobre zdokumentované a všetky boli potvrdené. Prvým bol horár Samšal, vek 47 rokov. Pochádzal z obce Veľké Uherce. Pohorie poznal veľmi dobre, no v roku 1929 zmizol bez stopy. V drvivej väčšine prípadov je skôr či neskôr nájdené telo obete. Nájdu sa či už kusy oblečenia alebo neskôr kosti, ktoré ostanú po kontakte tela s divou zverou. Je zriedkavé, aby sa v lesoch doslova niekto vyparil. Ďalšie je zmiznutie v roku 1930. Mária Šlajzerová, vek 18 rokov, obec Mankovce. Mária bola videná naposledy v Mankovciach. Smerovala do Zlatna ku starým rodičom. Tieto dve obce sú veľmi blízko pri sebe a spája ich prehľadná jednoduchá cesta. Časovo vychádza táto trasa približne na 1 hodinu. Dievča zmizlo bez stopy a nikdy sa nenašlo. Zmiznutie v roku 1934. Andrej Murgaš, vek 43 rokov, obec Žirany. Pracovník kameňolomu sa zo smeny nevrátil domov. Telo sa taktiež nenašlo. V roku 1939 sa stratil Walter Fischer, vek 46 rokov, obec Zlatno. Walter kolegom oznámil, že sa plánuje prejsť na Čierny hrad neďaleko obce Zlatno. Taktiež zmizol bez stopy. Zvrat v prípade nastal, keď sa po 3 mesiacoch našiel vo veľmi zlom zdravotnom stave na poli neďaleko Zlatých Moraviec.
Na tele mal ťažké popáleniny a na vonkajšie podnety reagoval vydesene. Do konca života neprehovoril, so svojím okolím nekomunikoval. Neskôr bol umiestnený do Ústavu pre duševne chorých v Žiline. Celý tento prípad je veľmi zaujímavý, pretože prežiť 3 mesiace v prírode a v takom zlom stave je prakticky nemožné. Ďalej je otázne, čo všetko Walter musel zažiť, keďže bol nájdený v dezolátnom stave a do konca života neprehovoril. V roku 1954 sa v Pohori Tribeč objavil neznámy muž. V pokročilom štádiu rozkladu vek bol odhadovaný na 36 rokov, no jeho totožnosť nebola nikdy zistená. Zmiznutie v roku 1966. Jan a Alena Belanovičovci. Ich vozidlo bolo nájdené na ceste z Jelenca. Taktiež zmizli bez stopy. V roku 1980 zmizol 76-ročný Antonín Topil, obec Skýcov. Polícii túto udalosť oznámila poštárka, ktorej Antonín neotváral dvere. Po vylomení zámku nebola v dome nájdená žiadna osoba. Ján Šala, vek 26 rokov. Jeho auto sa našlo odstavené na ceste neďaleko chatovej oblasti. Vozidlo bolo odomknuté so zapnutým rádiom. V taške vo vozidle boli nájdené osobné doklady Jána, ktorý sa nikdy nenašiel. Rok 2012. V obedňajších hodinách sa Jaroslav B., vek 59 rokov, vybral do lesa na hríby. Domov sa však nevrátil a jeho telo taktiež nebolo nájdené. V roku 2017 sa našiel v ťažko dostupnom teréne nedaleko obce Skýcov Marek H., vek 25 rokov. Na tele mal niekoľko zranení a prejavoval známky dezorientácie. Na otázku záchranárov, či je Marek H., odpovedal len áno. Následne upadol do bezvedomia a o 3 dní neskôr do stavu klinickej smrti. Posledným prípadom, ktorý bol ale na rozdiel od ostatných vysvetlený, je samovražda Vladimíra Eš. Ten sa našiel v lese nedaleko obce Nitrianska Streda. Bol vypátraný členmi pohotovostného pátracieho tímu. Na akcii bol prítomný aj riaditeľ, od ktorého si teraz pustíme informatívnu hlasovú správu. 21. augusta vo večerných hodinách sme získali informáciu o nezvestnej osobe. Išlo o 20-ročného Vladimíra z Nitrianskej Stredy. Následne na druhý deň v ranných hodinách 22. augusta sme zahájili spolu s našou partnerskou organizáciou HAKA prvú pátraciu akciu v Nitrianskej Strede. Prešli sme vlastne túto dedinku, prešli sme jej blízke okolie, polia. Okolie sme prezreli aj za pomoci dronu. Žiaľ, nenašli sme nič, čo by nás posunulo ďalej. Ďalšia patracia akcia bola naplánovaná na 24. augusta, kedy sme zvolali aj miestnych dobrovoľníkov, dobrovoľných hasičov z obce. Prišla aj naša partnerská organizácia Centrálna záchranná služba. Bolo nás tam dokopy vyše 100 spolu s dobrovoľníkmi. Prišli na pomoc aj polovníci, ktorí majú miestnu znalosť, hlavne aj v tom Pohori Tribeč, kde sme predpokladali, že osoba by sa mohla nachádzať. Vyčlenili sme si na mape niekoľko sektorov. Pohotovostný patrací tím prehľadával sektor 3, v ktorom napokon bola aj osoba, žiaľ už bez známok života, nájdená. Tu na momentálne sme na tomto mieste, ideme pozrieť jedno, druhé, tretie a potom aj tieto miesta. Ešte by som sa chcel opýtať, kde sa obesil ten posledný prípad, ten chalan? No, ten posledný bol Nitrianska Streda. Vrátame, že táto oblasť to bola. To je ten posledný prípad, hej? Ale 3 km od domu bol. To je cez celé Pohorie takmer. To bolo to Nie, on bol kde sme my, myslím, kde sme my. Myslím, prakticky na opačnej strane holu. Vlastne ten človek, čo sa potom našiel úplne dezorientovaný a do konca života nič nepovedal, tak ten v podstate, kde máme to Zlatno, tu máme Zlatno, tak on smeroval sem na ten Čierny hrad. Ale vraj išiel cez celé Pohorie, hej? Išiel, kde sa našiel, ma zaujíma. Našiel sa
pred chvíľou som to čítal. Smerom na Zlaté Moravce. Áno, smerom na Zlaté Moravce na poli. Druhým smerom opačnú poli. Hostovce, Volčice. Ale ako som... Kostolná. Počkaj, ja otvorím tú mapu. Ako vydržal 3 mesiace bez dobu. No to je práve tá otázka. Veď to je tá otázka, že Boh vie, čo mu kto robil a jak dlho ho držal pri živote a prečo. Hej, tu niekde proste v okolí polí sa našiel v Zlatých Moravciach. No. Takže už dosť blízko pri meste, v podstate pri civilizácii. V tom lese, aj my keď sme boli v tej Nitranskej strede, vtedy keď som išiel potom už dole od toho chlapca, smerom akože za kranárom von z lesa, tak som išiel normálne. Aj som ich dovedol dovnútra a išiel som naspäť z toho lesa, presne po tej cestičke. Neuvedomil som si, že som o meter odbočil vľavo a prišiel som k veľkej rokline. Keby si išiel v noci, tak V noci tam tak tam idem hneď. Dobre, pre tým, ktorý pôjde s nočakmi, veľký pozor na toto dávať. A dávajte si pozor, býva tu tieto, čo sú tieto jarky, tak bývajú hlbšie. Neviem, či v tejto oblasti, ale v tej oblasti, kde sme Po boli celom vtedy... Tribečione je to všade Tak, skoro rovnako. ale je to ťažby také, dreva? že takto to pozeráš a vidíš iba rovinu. Áno, Vieš, to nevidím. treba si na to dávať veľký To pozor. je klasika, to čo sa ti stane, keď ideš s nočakom v noci, 90% krát si stane, že Ty zakúpeš. už vieš, že mu to vysvetlíme. No, takže túto chalani bude treba byť fakt Aby sme opatrný. nemali mať problém. Dobre, tam si vieš ale spraviť veľa zlomenín. Vieš, keď chodíš s Binom, máš plné hĺbkové a plné priestorové videnie, keď veľa trénuješ, s Ondrou chodievame do Tatier každý týždeň, niekoľko hodinové tréningy v noci, čiže Ondro to má nachodené. Jeho si dáme medzi seba, nech ho trošku zaškolíme v tom a on, keďže má pseudobino, tak má aspoň čiastočné hĺbkové a priestorové, čiže tam si schopný to vnímať. Dám ti ešte 2 infošky potom zo skúsenosti vlastnej. Hej, kľudne doplň, dávaj. Tu bývam v Kostolanoch, čiže poznám túto časť úplne, že no, dobre. Aha. A vlastne keď ideš z Kostolian Kľudne si na zober Tribeč, keď ideš z Kostolian na Tribeč Po červenej. po červenej, tak tam máš minimálne 3 odbočky, ktoré sa na seba veľmi podobajú, ale fakt, že veľmi, že kľudne môžeš odbočiť, alebo teda prejsť ju a ísť na nejakú úplne inú Hej. a ideš úplne iným smerom. To bola jedna vec. Druhá vec, kedy boli sme od seba 20 metrov a nepočuli sme sa absolútne vôbec. Kričali sme, nepočuli sme sa, takže to je úplne reálna vec. Aha. Že bolo to niečo na spôsob zalahnutia v ušiach, alebo také niečo, také jemné pískanie, alebo možno také, vieš, keď ti Reálne si zalahne. niečo také Ale zažil, to ľudia popisovali, a, keď tu boli, to som tiež zažil. Pripisujú to hlavne tomu, že sú tu geopatogénne zóny, kde ti môžu napríklad pretočiť kompas alebo niečo, že je tam silné magnetické pole a To takéto som sa veci. išiel opýtať. To uvidíme na No. GPS-ku, to je super, lebo ako náhle tu niečo a takéto je. toto konkrétne bolo v tejto oblasti, tu niekde sme boli na hríboch, takže Čo mňa tiež napadlo, že keď prídeš na nejakú... Dobre, deje sa to, keď ideš lietadlom hore-dole. Je to strašná rýchlosť, kedy zmeníš tú výšku, tak je jasné, že tam ti z tých účej zaláhne, musíš prehltať a tak ďalej. Tu tak to je pomalé, keď kráčaš, zvyká si tvoja hlava na ten Nemá tlak. prečo sa to vytvoriť. Ale no. je možné, že sa telo prestane adaptovať na nejakú chvíľu na to a potom ono ťa to sa prekopí. môže vytvoriť, toto som si zažil práve na skalke ja, Hej. pri lezení a z ničoho nič prešiel som o meter vyššie a z ničoho nič nárazom a Tá zaláhol. hranica tam je a Je nejaká hranica proste a môžeš ísť akokoľvek pomaly a zrazu a zalahne ti. Toto môže byť Pretlačíš, fyziologická už vec. funguješ. Toto môže Áno. byť klasicky fyziologická vec, len vtedy by to, týmto je vyvrátené, že sa im dostalo dvom naraz. To Áno, je nie... lenže mne nepríde, že toto by bolo zase až tak vysoko položené, hej? Hej, To sa hej. mi stalo pri oveľa vyššej nadmorskej myslíš výške. fyziologicky, hej, že akože u niekoho to môže byť, u Tak, niekoho sa adaptuje ťažšie, tak. niekto ľahšie. No. Počkáme, kým zapadne slnko, malo by to byť okolo 18:30 a môžeme potom jeden tým vydať na Čierny hrad. Keďže Čierny hrad je asi také podľa mňa najzaujímavejšie miesto, čo sa týka zmiznutí, pretože viacero ľudí sa stratilo buď pri ňom, alebo smerovalo na ňo. Mala by to byť zrúcanina, v živote som tam nebol, chcem sa tam aj pozrieť. Druhá skupina pôjde na ten, myslím, Javorový či Jarmočný kríž, či aký to bol kríž? Jarmočný. Jarmočný kríž. Ako náhle bude na Jarmočnom kríži, zahlasíme, urobíme skúšku spojenia. Ako náhle sa spojíte s nami, ohlasíte nám návrat. Naplánujeme si cestu na Veľký Tribeč. Tam pôjde jedna skupina a druhá skupina môže vymysleť nejakú inú podobnú trasu. Ale Ty tiež zápasíš? len zbytočne sa pobil. Ty tiež zápasíš? No jasne. A ja zápasím doma so starou. sa udržala celú noc.
skáčaný a na veľký. No ale tu je akože statočné prevýšenie. Je, no. A celkom strmý, ale. Čo? No tak vieš, lebo ono ten hrebec ťaha takto. Ten sa Vieš? Ten sa Nemá tam No? No dobre, Vojko. Veľký tribet, že tu ten najvyšší vrch, hej? Hej, no. Koľko? 829,6. No, tak. Viete mi viac doprava? Na tie 3 hodiny aspoň. Tak to osvetlenie. Áno. Ale len ti to vypne. Dobre to je, dobre to je. Som tu sám? Už sa mi púšťa termo, vidíš tam niečo? Ne? Nám uteklo. Hľadaj okolo mňa, okolo mňa. Okolo teba nič není. Tak viac hore, viac hore. To dobré je vychladené, ako dlho drží. David? No, Je to tam. kde? Ja som to počul tam kráčať. Počkaj, idem k tebe. Mužstvo veľa listov to takto bralo. Takto. Máš to? Ne? Ale bolo to tu. Pod termom nevidím nič. Bolo to tu. Tork? No. Aha, nič. Dobre. Skúsme štíknuť. A zhasnúť možno aj. Dobre, nič nepočujem ani nevidím. Vidím hlodavca, nejaká myš, ale je to asi 60 metrov smerom dole. No, že to mohla byť ona. Beža týmto jarkom. Dobre, je to vyriešené. To je určite ono. Takto to išlo. Ideme urobiť prieskum oblasti Javorový vrch. Toto máte ešte automatickú ochranu? Áno, dobre.
oko 2 tu kemp, posielaj, príjem. Kemp tu oko 2, takže Norbert 48 29 03 57. Druhý riadok je Echo 018 18 28 28, príjem. Driver tu extrém. Ideme pokiaľ môžeme, je tu fakt hovacký hustá hmla. Takže sa chcem vyhnúť tomu, aby sme blúdili v hmle. Príjem. No? No? Tie svetla? Teplnú stopu nech tam žiadnu. Staré. Chcem vidieť, ale nech tam žiadnu teplnú stopu z toho. No to je aj dosť ďaleko. Obzri to tu v okolí, či vidíš nejakú teplnú stopu. Tuto vyzerá ináč dosť strašidelné tie vypielené stromy, ty kokos. A tu už začína úplne, že stena z hmly. To nejsú tie vrty tu na toto? Čo je to pred nami toto? Toto sú vykácané stromy. Hej. No dobre, ideme? Ideme. Tak poďme. Pre teba, dobre? Pomerajte ďalej. S tými prísvitmi v hmle spravíte ešte horšie ako bez nich, to upozorňujem. No ja ti viem, pretože v tej hmle sa ti to bude odrážať. Baterky máte po ruke? Neskutočné, jak ho nevidno voľným okom, fakt, že... Hlavne si na zem háte do optiky. Tak vieš, to svetlo môže byť aj minimálne, cez noc to uvidíš. Kontrolujete priebežne aj termom? No idem akurát teraz. Nad sa musí zastaviť, vieš, aby si... Stromy... Stromy... Zase stromy. Stromy, skaly... Ale stále sa tam svieti, chlap. Nemôže to byť geokečka? Ale prečo by robila taký rozptyl infražiarenia? Ani zver nevidím. Na to otočí. Čiže teraz sa ponáhľaj dopredu, ešte hore. Ponáhľaj sa ešte hore. Kemp tu oko 2, príjem. Oko 2 tu kemp, nezachytil som poslednú správu, príjem. Kemp tu oko 2, že hľadáme tú cestu, lebo proste zmizla cesta, stratila sa, že ako keby cesta skončila. Tak hľadáme cestu ku krížu, príjem. No na Javorovom vrchu. Príjem. Oko 2 tu kemp, rozumel chodie. Ešte aj čas? Nie, daj iba oko 2, nepíš náš tam, napíš iba oko 2. Deti nezapíšu tam nič. Že ak to bolo v knihe, zapísali sa, začali miznúť. Hej? Hej. Ale neviem, ak tam. Potom sa k ním zapísal niekto iný, koho nepoznali. A bolo tam, že aj s nimi napísané, keď to kontrolovali. A už sa tam nevymotali. Tak na pič. No dobre. Čas? 0,44. To tam pozeral prečilo, 1,045. No chlapci, kto tam vytknú zmáza k tomu, nazad. Ešte padnúť, že nezabudím. A to hovorí, to mi v hlave, keby som sa tak robil. Tak hovorím, že nedám tak. Ale to je normálne, som v noci v lese. No. Čo si mám mysleť, vieš?
Kámo, tam, ja neviem, čo môže byť, ale to by si nechce, no. Ale je to aj tak dostal svetla, akože aspoň to skôr. Ja stále robím s tým to svetlo. To nebude treba. Zober si, kámo, potí večera tam všetko červené, ne? Aha. To je to krásne. Keby tam vydávalo skôrva, ja neviem, ale stratené hoci, keď padnú ten najmä telefón. Nejaký súbajú, preto. Viete čo tam môže byť chlapci? Kemp, to oko 2 počet, no príjem. Mám vysáčku strčenú niekde podriť, či to bude tvrdé. To jeden počet a veľmi príjem. Čakaj, a skúsi vyťahnúť spod prodava. Patro 51, tu 111 príjem. Áno, máme tam zver. Jelenko, je tam toho viacej. Je tam asi 4-5 kusov zvery. Dobre, postupujeme bližšie k tomu, oni odídu. Aspoň uvidíme trošku, čo to je. Pozdrav na tým smerom. Ďalšia voda. Pekne pokladané stromy, asi len potrebné. Extrémne skýdené to je. Čo to bolo? Čiriklo. Čiriklo do vine. Ako? Nevidím nič, kámo. Nie. Oko 1, oko 2, počujeme sa, príjem. Oko 2, tu oko 1, príjem. Oko 1, tu oko 2, už sme cestovali To je fakt studien, lebo to je ono. To je zem vyvalená. Tak to chytá chlap. To je troška jaké. Povedzte mi, ktorý somár by dobrovoľne takto išiel cez les sám. Napríklad Marek. Aha, Miši. Kontakt. A v druhej hodine? A vidím. Pozor. Čo tam je? To je nič. To je normálne strom teplý. Tam bude hniezdo nejaké. Tie koreniska vyklepané tam riadne veľké.
Keď to vidno pod tou kamerou? A vzadu je svetlo. 12. Vidíš hore na kopci? Aha, je tam nejaký tepelný zdroj. Od toho veľkého koreňa naľavo. Áno, vidím. Dobre, poďme k tomu veľkému koreňu. Tam je cesta, vidíš ju? Pri tom koreňu. Paráda, sme dobré. Hej. Malý myšťa. Tepelný zdroj tam stále. Vidieť ho odtiaľ toto svetlo. Voľným okom. Vidíš svetlo? Bolo ho vidieť, ale zhaslo. Aha, Jeho vidno hore. Dve oči sú to. Ja, no, hej. Už zmizli. Vieško, alebo skús tam vybehnúť, Marek, to vyplašiť. No, môžeš. Rovno k tým dvom stromom. Už to zdrá. Myš. Hej, myš. Dobre, budeme naháňať fribeči myši. Keď už nič. Takže idem hore a mám miernu pojme doľava. Cestičky. Hej, toto bude už smerovať tam podľa mňa. Ale by som už ako kríže otočkal, ostred takýmto doľava. Keď bolo, jaké video? Ja rob kávu, ideme na kávu. Volá, čo máme na 2. hodine, na 3. aha. Kde? Na 3. beží. Áno. Je to vysoká zver. Normálne oči svietia, aha. Krásny Tam spot. ide. Dobrý spot. Pozera na nás. Vidím. Jeden kus. Keby nás videlo zblízka, aký sme škaredí, tak sa nepozoríme. V noci volak pôjde tadiaľ, ten bude mať svetlo, vstúpi na kraj, zošmykne sa a prakticky padne až dole do lesa a môže to mať až devastačné následky. Akože ja sa nedivím, že sa tu ľudia strácajú, lebo mi kompas ukazuje každú chvíľu reálne inou stranu. A vidíš, ten kompas sa točí. Teraz som ho nakalibroval a on stále mení pozíciu. Čo je dosť zaujímavé. Nemalo by to práve, že vieš. Počkaj. Ten môj tiež trošku mení. A GPS-ko tiež je nastavené na rovnakú pozíciu. Tieto dve GPS-ka by mali ukazovať na absolútne rovnakú pozíciu. A moje GPS-ko ukazuje smerom tam, jeho GPS-ko ukazuje smerom tu. Takže toto je dosť zaujímavé. No aj to ukazuje teraz dole. Ten úplne inde. Takže my sme obišli už aj tú Maringotku, čiže má také... Na obilo pozerám. Hej. A tak Google má to henka. Pritom na to zvláštnice, cesty, ktoré tam bolo. Keď sme sa vydali, tak už nájdeme tú turistickú trasu. Ale ti poviem, Tork, No. Čo tam ten vzadu až? popri tej ceste Je je tam to iba tak tá na sieťka robené, že zazičovaná. žiadna krajnica a hneď spád dole jak do p***. Hej, my tiež, čo sme boli na Čiernom hrade, tak tam stačí, keď zle vstúpíš a si riadne dole. Ale že som počul. Berem termál. Jak diviak alebo také voľačo. Hej. Ale dúfam, že to nebol diviak, že sa mi to nazdalo. Nemohol to byť Marek v strane, čo spí? No, to určite niekedy tak. Nemohol si kýchnuť Marek. Mohol si, aj kýchnuj Marek. Neviem, nevidím žiadny teplný zdroj, ale práve som stratil spojenie s... Je si pravda. To je on to mám, hej.
sa ani popísať. Si natoč stojáka. Vidíš tie svetla? Ktoré? Vidíš? Že ty si požral v noci nejaké hríby. Cyklista. No tak kúkal. Však ho degešov s týmto na hlavách a vysielačkami. Čo si má mysleť, víš? Banda tupcov sa vybrala do lesa hľadať UFO. No, Nevadí, hlavne, že sme si potrenovali zasa NVGčka. toto ja som išiel v resne Zasa tomu. tréning topografie. Tak. Pohalúzili sme s členmi PPT. Spoznali sme nových ľudí. Tak to má byť. Vzhľadom na počet osôb a vzhľadom na okolnosti, za ktorých sa tieto osoby v pohorí Tribež stratili, môže toto miesto pôsobiť veľmi zaujímavo. My sme sa stretli s problémami s navigáciou, GPS a kompasmi, ktoré vykazovali veľké nepresnosti, čo môže byť spôsobené aj geomagnetickou činnosťou v tomto pohorí. Inak sme žiadne mysteriózne javy ani anomálie nezachytili. Počas postprodukcie sme zistili, že s nami na Javorovom vrchu bol aj Štefan. No to, prečo kamera zaznamenala iba jeho hlas a kto to vlastne bol, ostáva otázne. Kámo, tam, ja neviem, tam môže byť, ale... Ale je to aj tak dostal, že to akože aspoň to...